Plánoval dovolenku plnú spomienok. Čo sa to tu deje? Kiež by som vedela. Ale okolnosti. Za 6 týždňov tu 3-krát horelo. Každý večer bitky. Si vyžiadali jeho totálne nasadenie. Vermi, niečo mi tu nesedí. Také toto nebýva. Niekto ju chce vyštvať. Hit Turbo Boost. Nie v otočke, Michael. Night Rider. V piatok o 22. na Wow.